Tady Korej Mach. Ahoj, tu je Lukáš. A já jsem si dneska pozvala do rozhovoru Lukáše z magických bylinek a chtěla jsem se ho vyptat na jeho cestu a na spojení bylinkářství a druidství. A tak bych asi začala otázkou, jak ses vlastně dostal k bylinkaření, jaká byla tvoje cesta? Tak prvou rádě bylinkářství jako také je dlhá cesta. Začala som v podstate už od detstva vďaka mojej babičke, ktorá sa venovala botanike a naučila ma všetky svoje triky, ako diferencovať rôzne rastliny, aké majú účinky a podobne. A ďalej je to vlastne samoštúdium. Dlhé hodiny, večerné hodiny. Je to dlhá cesta. A je to pravdepodobne hodne cesta jak studia, tak i potom poznávání nejaký tý zkušenosti s těmi rostlinami. A myslíš si, že ta tvoje zkušenost s těmi rostlinami na začátku byla především bylinkářská, nebo už se do toho začalo prolínat i nějakým způsobem druidství? V podstatě já jsem odjak živa byl, inklinoval jsem k irskému pohánstvu, tak k keltskému pohánstvu. Už od dětstva, takže se to stále prolínalo. Stále jsem věděl jsem různé bytosti, entity a podobně. A kvôli smrti v podstate som nevedel, ako ďalej žiť, tak vďaka tomuto pohanstvu ma to zachránilo a vnímal som tie vibrácie rôzne božstva už aj inak a mi to pomohlo cez tieto rastliny skrz. A jak se vlastně liší celkově ten druidský pohled od toho bylinkářského na rostliny? Je tam nějaký jako významný rozdíl, i když se ty dvě cesty prolínají v tvém životě? Hej, je to rozdiel, pretože klasické bylinkárčenie nie že popiera, ale nezaujíma sa o nejaké magické účinky alebo vlastnosti rastlín. Tento druidský prístup, ktorému sa venujeme ja, tak zaoberám sa, aké majú rôzne rastliny, princípy, vlastnosti, živly, aké majú magické účinky, na čo sa používajú, ako sa používali z historického aspektu, ako sa používajú dneska, ako používam ja, ako ostatní. Čiže okrem toho ľudí to veľmi to zaujíma ľudí, ako sa to praktikovalo v minulosti, napríklad ako to robím ja s mojou kolegyňou. Takže a ve chvíli teda, kdy ty pracuješ s tou rostlinou i nějakým způsobem magicky, tak tam nejde pouze o nějakou tu, řekněme, lékařskou schopnost té rostlinky, ale pracuje se tam i nějakým způsobem s komunikací s tou duší té rostliny? Ano, já pracuji s dévami, s duchami rastlin, takisto i s stromami, ale tě využití těchto magických účinků se dost líší. Napríklad bylinky používame buď na zápar, u vás na lev, odvary, a to sa rôzne líšia tie formy. Ale napríklad tieto magické účinky, tak tam nie iba jedna forma v podstate na odvar a tam sa môžu dávať aj bylinky, ktoré nemôžu ísť na odvar napríklad. Z fytoterapeutického hľadiska. A takže sa to líši dosť. Takže jsou nějaké duchové rostlin, které je lepší nějakým způsobem radši nekontaktovat kvůli zdravotním třeba rizikům a tak dále? Tak. Já vždy hovorím na svých kurzoch, že ak člověk nedokáže nájsť nějakou rastlinu, neuvidí ju prostě, tak to znamená, že nie je na to spirituálně připravený. A ta rastlina samou nedokáže sa s ním komunikovať. Čiže keď napríklad neuvidí nejaký ľulkovec, napríklad u vás rulík, tak to znamená, že máš šťastie, ale že ho ešte nepotrebuje. Hej? Napríklad ja som ľulkovec nevidel dlhé roky a teraz ho vidím na každom kroku. Používam ho samozrejme. Takže I rastliny, ktoré sú do určité míry nebezpečné, nám môžu přinést tou svou energií právě něco prospěšného do života, když do něj nějakým způsobem třeba sami vstoupí, když se nám začnou ukazovat v přírodě? Ano. Například tento lukovec, jako jsem vzpomínala, tak on je velmi toxický. Ale například z lékařského hlediska, tak on je prvou pomocou různých ambulancí a v různých lékárňách, protože on dozaj léčivý, farmaceuticky zpracovaný samozřejmě.
Ale zase z magického hľadiska je, áno, je spojený s temnou stránkou, s podsvetím, ale rovnako on pohľadcuje negativitu. Takže má dve polarity. Každá jedovatá rastlina je samozrejme toxická, ale zároveň aj liečivá. To vždy hovorím. A takisto aj magická. Nemusí sa jednať samozrejme hneď o nejakú čiernu mágiu, temno, ale môže to byť aj niečo biele, hej? Niečo pozitívne. Něco pozitivné, pozitivního, co ale třeba pročistí nějaký negativní aspekty nebo stínové problémy u nás. Nie, že prečistí, ale skoro pohlcuje. Já vím, že je právě beladona nebo rulík, že se používá třeba v homeopatii. Pracuješ třeba i s homeopatií, s bachovkama, s nějakými těmito holistickými, řekněme, typy. No, ja nepoužívam, ale nie som zase proti. Samozrejme to podporujem, ale ako ja používam len tieto rastliny, fitoterapiu samozrejme. Homeopatii sa dostanem až o niekoľko rokov. A samozrejme, ja mám holistický prístup, lebo som naturopat, ale ešte nepoužívam. No. Veľa mi sa využíva v homeopatii, napríklad aj na prstník, aj paprať dokonca, čo sú všetky jedovaté byliny. Homeopatia využíva hlavne tieto jedovaté vo formu potencovania. A naozaj len veľmi malinko z toho tých toxinov alkaloidu používajú. Napríklad hlúkovec sa používa v homeopatii na nespavosť. A dosť to zabera, čo som mal skúsenosť. Takže tak. A kromne týchto pracuješ třeba i s esenciálními oleji, ty já třeba vnímám trošičku jinak než právě homeopatie a bachovky, tak esenciální oleje, měl bys k ním blíž v tuto chvíli už? No ano, protože jich použijem na výrobu domácí kosmetiky. To je jednoznačné. Esenciální oleje jako také jsou výborné, ale musí být naozaj 100% čisté, jak se užívají vnútorně. To je jasné, samozřejmě nemusíme jít do dotera, či to najdrahších naozaj 5 ml za nejakých strašne veľa peňazí, to je naozaj zbytočné. Stačí naozaj nejaká malá firmička, ktorá sa zaoberá týmito olejmi a je to dostupnejšie samozrejme. Takisto nesmieme užívať nejaké umelé esenciálne oleje, ktoré sú škodlivé samozrejme. A tieto esenciálne oleje sú taktiež výborné pri rôznych psychických poruchách, keď sa užívajú vo vode napríklad alebo v nejakom zápare. Takže má k ním bližšie. Hej. A kromě teda dotery, která má teda obrovské množství oleju a i tvoří různý právě směsi přímo na různé potíže, tak jsou nějaké značky, které bys třeba sám za sebe doporučila? Já jsem zrovna měla na tohle nedávno otázku pod videem, jaké značky olejů bych doporučila. Tak, víš, u nás na Slovensku je firma Hanus. Vnitre, ona sa tomu venuje, ale naozaj 100% čisté oleje a za nižšiu cenu samozrejme. A som s nimi veľmi spokojný. Ja bych mohla asi doporučiť od Roberta Tisseranda, což sú oleje taková jako základního sada. Ty mě třeba docela hodně vyhovují. A ohledně kosmetiky, jakou kosmetiku vyrábíš? To jsem se dozvěděla až teďko, ale hodně mě to zaujalo. Tak mi klidně pověz něco o tom. No, já vyrábám samozřejmě léčivé mastičky, léčivé krémy, mydla, šampóny, hydroláty. A to je zatím všechno. A šampóny vyrábíš jako v podobě tekuté nebo v podobě mýdla, je to také? V podobě mýdla. No, to je super. A jaký bylinky úplně nejčastěji používáš? Na kosmetiku? No, používám najčastější levandulu samozřejmě, nechtík, ľubovník, třezalka. Co tam ještě používám? Rozmarín, takéto, čo majú najviac silíc, alebo čo sa najviac používajú pri rôznych bolestiach, popáleninách a takýchto veciach a tieto problémy majú najviac ľudí a práve si to pýtajú. Tieto moje krémy zase, čo vyrábam, oni sú, lebo veľa ľudí si myslí, že mazň a krém je to isté. Ja som to práve spravil tak, že odčlenil som to, lebo mazň je taký akutný prípad, je naozaj mastná, zanecháva taký mastný film a tento krém je skôr na pleť a pokožku a takto. Čiže nezanecháva tento mastný film. A to práve, že ľuďom vyhovuje viacej.
Když se to nějakým způsobem lépe vpíjí. Hej, hej. A jaké bylinky by neměly chybět v praxi? Bylinkářské a v praxi druidské, když už jsme se dostali k jejich vyjmenování pro kosmetiku. No v prvom rade ja sa venujem lokálnym bylinám, hej. Nepodporujem nejaké čínske, všeli šamanské, amazonské a nejaké výmysly, hej. Je to samozrejme fajn, ale len v tej krajine. U nás ja najčastejšie používam hloh v fitoterapeutickej praxi, hej. Je to hloh, vyliečil som s ním veľmi dlhoročnú neplodnosť, teraz majú dvoch synov, čo je úžasné. Ďalej som vyliečil problémy s pečeňou, samozrejme lopuchom, potom veľmi ja obľúbujem palinu pravú, pelinek pravý. On je veľmi nebezpečný, keď sa užíva dlhodobo, ale ja ho užívam na litre, pretože je to moja obľúbená bylinka a som s ňou spojený. Je to moja žena naozaj topka, aj keď z šňovorky. Takže vyrába z nej aj absint. Ďalej používam dosť dušku tymianovú, samozrejme. Nechtík, levandulu, rozmarín. Chmel používam. Naozaj je strašne veľa, to by bolo na celú debatu. A chmel používáš jako pro uklidňující účinky? Nebo... Áno, ale skôr používam napríklad na klimakterium, ale taktiež na do kozmetiky. Napríklad na problémy s vlasmi používam dosť. Jaký je duch chmelu? Mě teď napadá, tak jako když je chmel potom spojený s alkoholickými nápoji a tak dále. No, to je dosť problém, lebo z historického hľadiska, akože pivo a chmel, keď sme pri tom, tak chmel nebol súčasťou piva. Hej, to mysleli, to táto zaviedli kresťania a cirkev. Tu vyrábali ženy vo veľkých kotloch z rôznych bylín a tí mužov to tak nabudil, boli takí agresívnejší. No a teraz samozrejme cirkev to spravila tak, že ich nie že zabudili, ale skôr uspali. A robia z nich ženy. Takže, pretože chmel má veľké percento fitoestrogénov, čiže škoda, no. A chmel ako taký má mužský princíp a živil má zem. Napríklad latinský názov Humulus lupulus je to vlastne vlk, ktorý sa plazí po zemi a ničí ostatné rastliny. Ale chmel ako taký má pozitívneho ducha. Nie je to nejaká negatívna entita, čo by nám ublížilo, to nie. A zmínil jsi teď, že teda chmel má mužskou polaritu a živel země. A do jaké míry pracuješ právě s živlovým zařazením jednotlivých bylin a třeba i s jejich planetárními korespondencemi? S planetárnymi korespondenciami ja nepracujem, ja skôr učím ľudí, aké tie byliny majú skôr tie princípy. A pretože keď napríklad niekto užije nejakú bylinku, ktorá má napríklad mužský princíp, hej, tak si vlastne tú mužskú časť viacej podporí a zase naopak už u nich. A so živlami pracujem takisto menej, ale lebo ľudia na mojich kurzoch ich to moc nezaujíma. Skôr tie princípy ich zaujímajú a tie živly len tak bokom. Také no. A ty principy je to tak, že třeba u kamenů se právě používá také, řekněme, mužský a ženský princip, pozitivní a negativní, ale ne negativní v negativním slova smyslu. A že ten mužský princip je jakoby víc aktivní a asi ne úplně probouzející, ale nějakým způsobem povzbuzující, zatímco ten ženský princip je víc jako uklidňující a přijímající a odebírající třeba něco z těla. Funguje to jako v nějaké obecnější rovině tímto způsobem? Ano, protože je to, proč jsi se pýtala, živli, či? Polarita ženská, Polarita, mužská. hej. Polarita, no ja to vnímam tak, že takisto, čo sa týka tých princípov slnko a mesiac. Hej, alebo božstva slnečné a mesačné. Čiže slnečné sú viacej aktívnejšie, viacej úrodnejšie, viacej pozitívnejšie ani nie, ale kvázi pozitívnejšie. A mesačná energia samozrejme, čiže ženská je viacej taká pomalšia, plodnejšia.
ale aj taká tajomná, taká temnejšia trošku, ale nie Mm-hmm. temnejšia v negatívnom zmysle, ako si povedala, ale taká, tak spirituálnejšia by som povedala, taká tajomná. Takovým smyslem, jakým třeba se v ženských mystériích se v podstatě nahlíží ženské luno, jako něco, co je temné, ale co vlastně přináší život. Ano. Určitým způsobem. A ještě se tě zeptám, párkrát jsi zmínil slovo fytoterapie a možná pro některé diváky nebude úplně přesně zařaditelné, mohl bys mi trošičku jenom nadefinovat? Je to terapie, je to smer terapie, ktorá sa venuje liečenie rôznych somatických poruch, problémov bylinkami. Či už surovými alebo spracovanými po forme záparov, odvarov, tinktúr, olejov, esenciálnych olejov. Používa taktiež aj výrobky, ako sú maste, rôzne obklady, likéry, tinktúry a podobne. A když jsi říkala tedy somatické poruchy, tak tam jde vždycky o spojení toho, že nějaká bolest fyzická je napojená na nějakou bolest psychologickou nebo třeba na nějaký problém v pozadí. Nestretol som s tým až tak, ale mal som taký prípad, napríklad mal som problém, kedy títo dvaja ľudia mali veľký problém s neplodnosťou. A tento pán mal erektilnú dysfunkciu. Čiže tam dosť hrala aj psychická porucha, teda psychický problém, ktorý sa neskôr odstránil a majú dvoch synov, hej, zdravých, čiže som z toho šťastný. To je určitě úžasné, když Áno. potom jdou takovýhle výsledky. A já vím teda, že taky učíš, už jsi párkrát i zmínil, a že děláš kurzy, tak co v podstatě na tvých přednáškách, seminářích a kurzích se člověk může naučit? No a v prvom rade ja to rozčleňujem, mám prednášky, semináre, workshopy a kurzy. Moje workshopy sú 5 až 6, až niekedy 7 hodinové, čiže je to dosť intenzívne. Ja to robím tak, preto som aj vyhľadávaný dosť. I my ideme do prírody, ideme na takú kvázi miernu ľahkú túru po lese a tam vlastne spoznávajú ľudia a tie rastliny, ako vyzerajú, ako chutia, ako vonia, ako sa diferencujú od toxických rastlín. A ďalej, vlastne tam hovorím aj výklad, aký má princíp, aký má živel, aké má liečivé účinky, aké majú obsahové látky, aké majú vlastnosti, aké majú potom magické účinky a potom ako sa používajú v magickej praxi v minulosti, ale aj v súčasnosti. Moje workshopy ďalej, tam už vyrábame tieto magické rôzne veci. Napríklad robili sme magický elixír, teraz budeme mať v lete magický amulet ochranný. To vždy robím s mojou kolegyňou, ona sa venuje čarodejníctvu. A taktiež workshopy robím aj na kozmetiku. A prednášky, semináre, to sú skôr také fytoterapeutické, ale zahŕňam tam aj magické, pretože ja ako jediný sa špecializujem na tieto magické rastliny, a teda účinky a ľudí to už zaujíma dosť. Že aké majú, pretože stále sa hovorí len o tých liečivých, sem tam niekto povie o nejakej byline, napríklad čistec sa volá a stále tu umliajú do kolečka a taktiež aj šalviu. Vždycky na kurzoch sa ma pýtajú na šalviu, pretože magické bylinky, tak hneď napadne človeka šalvia, a ich potom hneď stopnem, pretože ja som odporca šalvie, pretože je dosť preceňovaná a proste ja ju nemusím. Takže potom ich navediem na iné rastliny, ktoré sú lokálnejšie, ktoré sú oveľa magickejšie a potom povedia, že super. Takže samozrejme, tí ľudia, čo ku mne chodia, sú veľmi, veľmi intuitívni a empatickí. A nemal som ešte takého človeka, ktorý by bol niečo proti, alebo ktorý by povedal, že nie, že je to hlúposť, že čo rozprávam, to nie. Pretože naozaj sa tomu veľmi dobre rozumiem. A zařazuješ tedy kromě historie těch rostlin i třeba nějaký mytologický příběhy a něco podobného? Já nevím, jestli máš knížku Florarium, a tam se právě lze dočíst o spoustě různých mýtů jednotlivých rostlin, které jsou velice, velice zajímavé. Tak používáš třeba i mýty především třeba z naší kultury, jelikož se specializuješ teda na bylinky, které lze u nás běžně najít, anebo používáš třeba i nějaký jejich symbolický význam, třeba v jiných místech světa, kde rostou. Tieto mýty a rôzne božstvá, čo sa k ním dávajú, pripisujú, tak vždy pri výklade poviem
nejakú súvislosť s božstvom, nejakým mýtom. Napríklad tam, kde robím kurzy, tak tam ja mám také miesto, kde je veľa kameňov, kde na nich je mach, je tam hloch, sú tam duby, je to naozaj strašne magické miesto. A napríklad minulé sa mi stala taká vec, taká situácia, že tam bol jeleň, srnka a len tak si tam chodili, čiže to bolo úžasný magický zážitok. A práve preto som to aj spomínal o tých kurzoch a boli úplne prekvapení ľudia, že ako je to možné. A práve na tomto mieste sú vždy jeleni a srnky, čo je dosť mystické. No a samozrejme, pri tých výkladoch hovorím aj mýty rôzne, napríklad o tej Beladone, ako si spomínala. Tak to vždy hovorím, ďalej rozprávam o Paline pravej, Pelinku. On má naozaj strašne veľa mýtov, takisto aj, čo mám ja skúsenosti s ním. Taktiež Ľubovník Trezalka hovorí vám, aké má mýty, aké majú, ako sa to v minulosti používalo. Teraz bol svetojanský zber, to som mal taktiež kurz v noci, to bolo tiež zaujímavé. A to bolo určené skôr na také z minulosti, že čo sa robilo, aké sú to janské jahne, ohne, čo robievali ľudia, aké mali sviatky, ako to prežívali. Čiže dosť to, k tomu dodávam aj mytológiu, aj rôzne historické sviatky, ako sa to slávilo a podobne. Takže volíš třeba i nejaký speciální časy pro niektoré speciální semináře a události? Vieš čo, tento svetojanský zber sme vymysleli prvý rok, pretože vždy sme chodili sami dvaja a chceli sme to sprístupniť aj verejnosti. Čo sa nám dosť podarilo, mali sme viac ako 30 ľudí, takže to bolo super. To zní skvěle. Ešte mi řekni na závěr, jak se k tobě do kurzu může člověk dostat, jak se k tobě může přihlásit, skrz to, jaká média se k tobě může nějakým způsobem dostat a ke tvým kurzům. No, mňa ľudia môžu nájsť na Facebooku, zatiaľ nejakú webovú stránku nemám, pretože podľa mňa je to také aj skôr zbytočné, lebo na Facebooku sú naozaj všetci. Ja určite odkážu to pod video. Dobre. Na Facebooku som na Magické bylinky, má tam stránku a taktiež ma môžete nájsť aj na Facebookovej skupine Magické bylinky znova. A taktiež tam vypisujem moje kurzy, moje dátumy kurzov, je tam naozaj veľký harmonogram aktivít a tam mám vždy napísané aj mail. A na ten mail sa mi môžu prihlásiť. Napríklad mal som na svojich kurzoch dosť veľa aj Čechov, takže hodne. Napríklad z Hradce Králové mi došli baby. Tak hey. Z hora až dolu. Hey. Je super, já jsem si všimla, že si překládal spoustu názvů bylinek i do češtiny, za což jsem moc ráda. Protože já bych je třeba nevěděla ze slovenštiny. A moc ti teda děkuju. Já určitě odkážu na tvůj Facebook a napíšu i tvůj e-mail tady dolů pod video, a aby se ti mohli diváci ozvat v případě, že by měli zájem o nějaké ještě hlubší studium a bylin skrz nějaký ten magický a druidský pohled. Jo? Dobre, tak jo, tak ti děkuju moc. Děkuju moc za rozhovor. A budu se těšit příště. Ahoj. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.